Modlím sa za Slovensko. Buď to bude čistá katastrofa, alebo sa môžu veci pohnúť dopredu. Reprezentujem skôr tú druhú myšlienku. Modlím sa a skutočne intenzívne verím, aby sa tu nezopakovali, by som podal, výsledky. Ale všeobecne v spoločnosti, kde vládne chaos, kde vládne, môžeme povedať, dezinformácia. Všeobecne panuje a vládne chaos, ktorý hovorí o jednom, že ľudia bez ohľadu na to, koho išli, alebo koho pôjdu, alebo koho budú voliť, sú absolútne znechutení, sú absolútne apatickí a strácajú akúkoľvek dôveru v inštitúcie, v dôveru v politiku a dôveru v to, že by sa vôbec niečo mohlo pohnúť k lepšiemu. Toto je absolútne varovný signál toho, že čo môže nasledovať v ďalších rokoch. Ľudia touto apatickosťou a, by som povedal, znechutenou atmosférou vnášajú do prostredia nezáujem o veci verejné. Pretože stretávam sa s názormi, kedy ľudia povedia, nám je to jedno, my budeme sedieť doma, nám je jedno, čo bude, mňa to nezaujíma, nejdem voliť a tak ďalej, tak ďalej. To znamená, že toto nie je dobrý signál, keď veci sa majú niečomu posúvať dopredu. Buď to bude šok, verím, že môže to byť aj príjemný šok, alebo to bude absolútna katastrofa. Tu sme v tú chvíľu vstúpili do jedného veľkého, poviem to tak, že do jedného veľkého marazmu. V rámci stretnutí v regiónoch, mňa tí ľudia poznajú, zdôrazňujem, 15 rokov pracujem s ľuďmi. 15 rokov sa stretávam s týmito ľuďmi v regiónoch. To nie je Bratislava, to nie je len, ako si niekto myslí, Bratislava, čo viem, Posenec. Pretože títo ľudia mňa vnímajú, akceptujú ma, prirodzene ma majú radi, pretože som si získal ich dôveru a sympatiu za dlhé roky cez nenasilnú formu, a to je cez spev, cez hudbu, cez to, čo majú radi. Myslím si, že zabúda sa tu na ľudí, ktorí vážne by niečo chceli zmeniť. A tá zmena, vážení, musí prísť jednoducho zo spodu, z dola. To znamená, musí prísť jednoducho verejný výtlak na to, aby sa veci dali do pohybu, pretože ak budeme pasívni a bude tu tento marazmus, vypraším túto špinu, ktorá je v politike, a začneme z kraja, že ju vyprašíme v plnej dávke a v plnej miere. A ostrým medicínskym rezom budeme týmto súčasným politikom vyrezávať z hlavy nádor, ktorý sa volá korupcia. Ako Slovensko ako štát začína byť jedna dojka, ktorá tie vemena má už tak vyťahané, že vlastne už nemá ani čo dať za chvíľu. Čo pre teba znamenajú voľby ako pre osobu? Keď neberieme to, že si kandidát, čo to pre teba znamenajú? Voľby všeobecne, bez ohľadu na to, aké pre mňa znamenajú, zásadne občiansku povinnosť.